Takže zdravím vás, kryptonovistori, na mojom videu a na mojom kanáli Kryptonovist. Som veľmi rád, že ste zase prišli na moje video. V dnešnom videu to bude o dátach, ktoré, na ktoré sme teda čakali, že či rozkopu marketa, alebo nie. Zatiaľ teda nie. Aj napriek tomu Bitcoin ešte predtým stihol padnúť pod hodnotu 20 tisícky, čiže celkovo doze ktoré hodnoty. Ja som Patreonom písal post a ráno taký ten článok, na čo sa môžu pripraviť a na čo sa môžu pozerať. Prakticky hitujeme tieto dané hodnoty práve teraz, čiže tí, čo chcete, môžete prísť na Patreon, tam nájdete všetky také zaujímavé posty, nie je to signálna skupina, tí, čo sa vážne zauberáte tradingom alebo teda analýzou máte na to čas, tak vám to pomôže, ale tí, čo proste netradujete, tak je to skoro zbytočné pre vás. Dobre. Čiže, ako som hovoril, písal som takýto krásny post, kedy som tam vysvetloval aj hodnoty 19 700 dolárov, že je predsa len supportová hodnota, že netreba byť nenažraný pri týchto daných hodnotách, čiže target prvý bol hitnutý, keďže Bitcoin sa nám teda dotýka práve tej hodnoty 19 769 dolárov a prakticky sme hitli hodnotu 19 577 dolárov. Dobre, poďme sa treba pozrieť na to, čo nám priniesli najprv správy a následne sa pozrieme na graf. Čiže prišli nám dáta ohľadom, eh, ohľadom eh, zamestnanosti v Amerike a tie dáta sú dosť také zmiešané. Nie sú nejako extrémne negatívne, ale zase presiahli tie očakávania, čo nie je úplne najideálnejšia vec. Ale prakticky ten NFP sa bijú s nezamestnanosťou, čo je celkovo dobrá správa. Čiže ehm, eh, pribudlo nových 311 tisíc eh, pozícií v, vo februári. Čo nie je úplne najpriemnejšia správa skres toho, že oni chcú práve tie nové pozície da dať celkovo dole, aby nezvyšovali tú danú infláciu, ale čo celkovo možno trošička dopováha marketu, že je tak troška hej, spomalenejší dneska, alebo že sme nevideli nejakú prílišnú veľkú šialenú akciu ani smerom dole, ani smerom hore, uh, lebo hej tá akcia, tá Price akcia na Bitcoine prišla trošička neskôr, uh, tak unemployment rates ten stúpol, alebo teda dávky v nezamestnanosti stúpli z 3,4 na 3,6 čo je pre Market celkovo pozitívna vec a možno práve kvôli tomu, že sa tieto dve veci bijú medzi sebou, uh, tak vďaka tomu nezaznamenávame nejaký katastrofálny dump. Čiže prejdeme. Po chvíľku na graf, kde si pozrieme Bitcoin a takisto si pozrieme aj SAP 500 Market a povieme si niečo k tomu aj keď sa ešte nezatvorilo. Čo je celkovo zaujímavé je, že presiahli sme zase hodnoty očakávania. Ako som hovoril, jedno šťastie a prečo sme nevideli alebo nevidíme nejakú šialenú pump alebo šialený dump je, že tieto dáta sa príliš veľmi nezhodujú s tým celkovým kontextom, hej, keďže po väčšine ten non-farm non payrolls a unemployment rates idú ruka v ruke. Ale teraz to trošička sa oddialilo skrz toho, že NFPčka, tie boli boli očakávania na 205 až 210 a následne prišli 311. Katastrofálna správa pre market, no zachránilo tento dam celý práve dávky v nezamestnanosti, ktoré boli tam očakávania len na 3,4% a ono to poráslo na 3,6%. Čiže už tu vidno, že niečo sa tam začína možno trošička viac rať, ale čo sa týka Ameriky, toto nie sú najpozitívnejšie správy, keďže hlavne ten, tie NFPčka nám jednoznačne naznačujú, že proste Fed ani náhodou, ani zďaleka nebude povoľovať úrokové sadzby alebo teda navýšovanie um, úrokových sadzieb. Proste to tam príliš veľmi nehrozí, že by sme mali e, vidieť nejaké e, znižovanie. A už sa celkovo ani príliš veľmi neočakáva, že by sme mohli ísť pod 50 bázických. A nie, už to teraz zase poskočilo. Čiže ono to lieta z dňa na deň. E, predsa len tie dáta asi tomu pomohli. Včera sme boli na 50, alebo teda na 80, 50 bázických bodov. Navýšenie o 50 bázických bodov bolo zhruba nejakých bolo zhruba nejakých 80,8% 80, alebo niečo také a teraz tu máme 72,3% navýšenie o 25 bázických bodov. Market sa nevie príliš veľmi rozhodnúť. Prakticky Powell, on takisto, takisto sa nevedia rozhodnúť, lebo on mal tu, tu a to testimony mal prakticky tohto daného týždňa, kedy rozprával pred Banking Committee a ešte niekde a prakticky on sa aj vyjadril, že nemáme problém s tým, aby sme navyšovali úrokové sázby, čo najviac. To bolo pred Banking Committee a následne ďalší deň zopakoval zhruba všetko to isté, čo povedal a vtedy sme videli predvčerom sme videli práve ten náraz toho, že by mali byť zvýšené úrokové sadzby o 50 bazických bodov skrz toho, že Pavol spieval o tom, že bude navýšenie o 50 bazických bodov, alebo že je možné a budeme zrýchľovať. Proste takým tým žargónom sa vyjadril, že všetci už teraz zapraisovali tu tých 50 bazických bodov, ale následne ďalší deň upozornil na to, že áno, nemáme problém to navýšovať, ale zatiaľ sme celkovo o tom nerozprávali. Čiže zase, market je prakticky na tom istom, čo sme boli november, december, kedy sme čakali každý jeden boží meeting na to, aby sme tam sa niečo z toho dokázali vyčítať. Čiže teraz to ostáva takisto, čo sa týka S&P 500 marketu, kedy ďalší týždeň je takisto celkovo dosť dôležitý. Tam by mali byť práve tie CPI-ka, čiže uvidíme, že ako tie dopadnú v Amerike, čiže prakticky od útorka to všetko začne. Uvidíme, že ako dopadne ten core inflation rate a takisto aj inflácia, čiže uvidíme, či tento víkend sa spameta Bitcoin teoreticky je to celkovo dosť možné, aby sme sa aspoň teda trošička pozastavili a zase taký ten bounce na supportových hodnotách by bol celkovo normálny. Ale grafu, ku grafu teda prejdeme o chvíľku, uvidíme, že ako sa zachová Powell a čo a akú reakciu bude mať na následne marke. Čiže na budúci týždeň máme livestream Pondelok a takisto budeme mať, mám taký pocit, že aj útorok um, live stream, aj keď tieto dáta, nemali by byť o 8 večer, prídu, a nie, prídu 1.30, pardon, Čiže v útorok, ale o tom ešte budem celkovo rozprávať. Čiže ďalší týždeň sa môžeme zase tešiť na nejakú tú volatilitu. Dobre, poďme sa teda pozrieť na Bitcoin, čo vidíme a čo je jasné na Bitcoine, okrem toho, že sme teda prepadli cez veľkú supportovú hodnotu 21 420 dolárov až tá hodnota 21 100 dolárov. Z tejto hodnoty sa následne stáva hodnota rezistencie. Zatiaľ nás tu teda zachraňuje um, 200. Hej, na daily stále toto je hodnota supportovej línie 19 729 dolárov. Čiže nezblázniť sa tu do nejakých šortov, proste dávať si bacha, lebo sme na historicky dôležitých hodnotách a to je 200. Čím vyšší time frame, tým väčšia a silnejšia táto línia by mala celkovo byť. Čiže 200 je zatiaľ teda naša supportová línia. Ak prepadneme cez 200, tak potom ďalšie targety sú na hodnotách um, sú na hodnotách tej 18 700 až tá hodnota 18250 dolárov, čo sa týka daily time frame. Zatiaľ teda jednoznačne negatívny Bitcoin, aj čo sa týka stochastik RSI a RSI, -ka, ale tu som vás na to upozorňoval, že bacha, toto je e, línia a zóna, kedy prichádza po väčšine nejaké zresetovanie toho Stochastic RSI, čiže minimálne nejaký ten bounce, alebo aspoň teda do strany pozastavenie by sme tam mali už pri týchto daných hodnotách očakávať. Zase, hej, to je Stochastic RSI, čiže my môžeme dumpnúť na 18 tisícku a vtedy sa to môže začať točiť. Čiže tu na zatiaľ teda je to jednoznačne bearish bez nejakého otočenia, ale tí, čo sa pozráte na nejaký extrémny short, alebo na short pozície, treba si počkať. Treba si počkať na menšie timeframe a riešiť to ako Scalp. Nemajte ti príliš veľké očakávania, že proste stade dampneme na 12 000 Je to možné, ale hej, ten predpoklad, čo sa týka tradingu na páku, keď to necháte len tak otvorené, je tam dosť veľká šanca, že vás proste vykopne stopka, alebo budete zlikvidovaní. Čiže bacha na to. Dobre, pozrieme sa ešte na menšie time frame. Čiže daily, zatiaľ teda jednoznačne negatívna na stochastik RSI a takisto aj RSI-ku. Takisto tu máme BT Cross, ten je extrémne negatívne naladený a má ešte kopec presoru na to, aby zišiel oveľa viac nižšie. ADX -Z proste katastrofa, plne beríš naladené bez toho, aby tu bíci niečo e, dokazovali a, a ešte aj signálna línia je nasmerovaná smerom hore na weekly time frame na weekly je to zatiaľ teda OK odstrašujúca je tu práve signálna línia, modrá signálna línia, ktorá sa vyrovnala a mala by byť nasmerovaná smerom hore a uvidíme, že ktorý cross e, sa tu stane, hej, ako náhle tu bude bear cross nikdy to nie je príliš veľmi dobrý signál keďže naposledy, kedy sme tu mali Berish cross, čiže červená línia presiahla tú zelenú líniu a následne ešte aj tá úroveň ADX sa dvihla tak to bolo prakticky Tuna kedy sme už boli Berish, na bol ten cross a následne Tuna sa spametalo, AD, tá signálna línia nasmerovala sa smerom hore a padli sme z 26 tisícky, z 27 tisícky až na hodnoty 15 tisícky, čiže hej, zatiaľ teda weekly vyzerá dosť dramaticky. Zatiaľ ostávajú nám 2 dní, 10 hodín aby na to, aby sme zatvorili túto danú sviečku. Indikátory sú, a ja som to písal, a, alebo včera na live stream, ja som to takisto rozprával a ešte som to aj písal dneska ráno, je to neúplne najideálnejšia vec, že sme dokázali prepadnúť a vôbec nás neudržala hodnota 20 jednotky ani bounce, ani pozastavenie nebolo pri týchto daných liniách, čiže toto je extrémne zlá správa, čiže sell-off tu prišiel, panika na markete je pomaličky spúšťaná, Bitcoin si potrebuje udržať tieto dané hodnoty 19 800 až tá hodnota 19 500. Ako náhle zatvoríme pod 30, pri, pod tou danou 30, tu prichádza obrovský problém, že zase Pôjdeme do bearish trendu a ten bearish trend bude potom vyzerať asi takto. Prepad cez 30 následné možné odrazenie alebo podržanie v tejto danej zóne. Eee, hej, 30 bude rezistencia alebo potom 21, hej, čo by prakticky teraz znamenalo, že na 21 tisícke sa zastaví Bitcoin a následne vytváranie nižšieho low, e, nižšieho high, hej. Čiže takýto trend určite nechcete vidieť, ak sa pozráte na Bitcoin bullish. Čiže práve preto potrebujeme na weekly udržať túto danú hodnotu, ale zatiaľ teda máme ešte nejakých zopární na to, aby proste sme zatvorili nadhodnotu 30ky zase, hej možno za nejakých 48 hodín, 58 hodín sa stane zázrak konečne na Bitcoine a dokážeme zatvoriť nad 20, nad 20 jednotkov, čo by bola extrémne dobrá správa. 21 140 je práve tento týždeň target na weekly, ktorý si chceme udržať. Čiže na weekly, ale čo sa týka price akcie, to sa tu ešte len rozbehlo, ale tu na to vyzerá extrémne zle. Fakt, že to tu vyzerá nenormálne zle. Sme v berič zóne, ostávame v zóne na RSI-ku a takisto aj na stochastik RSI, proste jedna jednoznačné vyklesanie smerom dole. Takisto aj VT Cross nám ukazuje, že ktorým smerom teda asi e, ideme. Ja sa ešte čeknem, že či nahrávam. Dobre, nahrávam. Dobre. Um, a následne tu máme aj... Uh, ADX, hej, ADX, zatiaľ, za ADX je zatiaľ teda nejaký, hej, čiže toto je celkovo OK. Um, dobre, poďme teda na SAP 500 Market, ešte si tu čeknem jednu vec, Dobre, aha, 11 minút. OK. Dobre, som sa zľakol, že nenatáčam. Čiže poďme sa teda pozrieť ešte na menšie časframy. Nie ideme ešte na S&P 500 Market, ale na menšie timeframe. Čiže čo sa týka menších timeframeov začneme teda určite 12 hodinovkou a na 12 hodinovke si môžeme všimnúť, že teda e, tu na to vyzerá horšie ako zle, e, keďže strácame kompletne všetky hodnoty 20 jednotky. Ako, -ok. ako si môžete všimnúť na tomto danom grafe, čo je tu ešte jedna zlá vec, je to, že sme prepadli cez 200. -ku. Ešte sme ju dokonca stihli dnes aj otestovať. Na hodnotu 20 225 dolárov a je to funkčná hodnota rezistencie. Táto 12 roka ešte nezatvorila. Ale čo sa týka bitcoinu, príliš veľké hopy, aby som nemal. Um, tá hodnota od tej 21 200 to bude tá najvyššia hodnota rezistencie. 20 alebo teda dobre, najvyššia. Máme tu prvú tá by mala byť najslabšia hodnota rezistencie 20 300 dolárov, následne ďalšia hodnota medzi 21 100 dolárov až 21 400 dolárov a potom také, že stále ostávame extrémne bearish, pokiaľ neprekonáme hodnotu 22 350 až tá hodnota 22 600, ale tu na to príliš veľmi nevyzerá reálne, že by sme mali počas toho negatívneho sentimentu a víkendu proste vystreliť na takéto dané hodnoty. Zase, čo sa týka víkendu, um, tam možno sa spraví nejaká tam manipulácia skres toho, že je tam oveľa menšie volium, hej, nepríliš veľa ľudí traduje, čiže tam sa dá trošička viac pohybovať marketom. Víkendy nie sú úplne najideálnejšie na trading, ale zase keď tam bude volatilita, prečo nie. Čiže skôr si myslím, že tá 20 tisícka by mohla byť teoreticky narušená, 20 tisíc 300 by mohla byť narušená jedine, keď sa nám uzatvorí S&P 500 market a následne to nejako sa budú snažiť puštnúť smerom hore, ale maximálne targety by som tomu dával na tie hodnoty 21 145 dolárov a možné ďalšie odmetnutie. Zatiaľ teda jednoznačne na weekly, na daily sme bearish, na 12 hodinovke sme na price akcii takisto extrémne bearish. Proste to, že by sme sa mohli potiahnuť smerom hore, to neznamená, že to budem longovať a ja to určite nebudem longovať, ale počkam si na príležitosť na ďalšie e, otestovanie rezistencií, lebo ak tam príde následné vyklasanie, altcoiny vyrástli ako blázon za posledné e, zo pár týždňov, čiže oni majú kopec priestoru na to, aby dumpli na také hodnoty, ako sme ešte nevideli a zlatý krásny Aptos, ten prakticky bude o chvíľku hitovať tie hodnoty, ktoré som chcel a to bolo 9,5. Čiže ten target mi zatiaľ teda uniká, ale hej, ten target z dlhodobého hľadiska je predsa len naplnený. Dokonca už bol naplnený 9,7, no čiže ešte ma tu olizalo. Ale to je presne o tej danej technickej analýze, keď si ju viete dobre stanoviť. Dobre, čo sa týka indikátorov na 12 dňovke, Stochastic sa aj sa tu otáčajú smerom hore, ale sú v... Jednak sú... Toto je dobrá vec, že sú v extrémnej zóne. Hej. Je to tu extrémna zóna, čiže potrebujeme tu nejaký bounce, ale pokiaľ nie sme nad hodnotou 20, tak nemôžeme ani rozmýšľať o niečím pozitívnym, ale jednoznačná ukážka toho, že minimálne nejaký ten bounce a možno ešte testovačka tej hodnoty 20300 by mohla prísť teoreticky ešte dnes. Ako náhle ale Stochastic sa, sa potiahne smerom hore, príde k tej 20 alebo bude blízko pri tej danej 20 a na price akcii sa nestane nič dramatické, že budeme stále okolo tej hodnoty 19 700, 19 800, 900 dolárov. Veľký prúster pre Bitcoin skres toho, že môže prísť ďalšie otočenie smerom dole a palíca až k tým hodnotám, ako som ho rozprával, tej 19 000 až 18 500. Čiže bacha na to, hej, treba vedieť si prečítať tie dané indikátory. Uh, VT Cross, ten ani nevidno, hej, ako spadol smerom dole a potom ďalej negatívny, extrémne negatívny ADX. Um, dobre, čo sa týka nejakých šortov na malom timeframe. toto je 12 hodinovka, ale viete ju implementovať aj na malý timeframe, kedy sa prestanete pozerať na nejaké nutné zošortovanie marketu. Um, určite treba si dávať bacha so šortami, ako náhle medvede prepadnú cez tú líniu, <coughs> modrej línie, alebo tú signálnu líniu, aj keď signálna línia je tu brutálne nasmerovaná smerom dole, eh, smerom hore, pardon, medvede sú ale nasmerované smerom dole, čiže oni keď sa krosnú a medvede budú ísť aj na ďalej smerom uh, dole, tam to bude obrovské vychladnutie na markete a dá sa očakávať, že potom príde stagnácia. Čiže dávajte si bach na tej danej stagnácii, tam treba využívať skalpy a nepozerať sa na nejaké šialené, uh, šialené take profity. Dobre, štvorhodinovka tá nám nenaznačuje príliš veľmi nič hej, lenže chce bounce smerom hore ale zatiaľ teda žiadny signál tu príliš veľmi nie okrem teda BT crossu dvojhodinovka odmietnutie na rezistencii hej, tej 20300 čiže dvojhodinovka je zlá správa aspoň teda zatiaľ štvorhodinovka a tu nás sa už vieme trošička viac opierať o veci 21, 30, rezistencia plus aj s touto danou hodnotou a líniou zatiaľ teda plné odmietanie na stochastik, pardon, stochastik RSI, RSI s tým príliš veľmi nesúhlasí, čiže zatiaľ ani short, ani long, čo sa týka bitcoinu a úplne mini time frame, čiže to môžete implementovať hneď keď si pozrete toto dané video. A to video je natočené o 4., čiže o. 4.30, už bude to úplne v pase. Čiže na tých menších timeframech, hlavne teraz sledovať možno e, 3 super trend stratégiu a tá nám naznačuje, že pokiaľ nie sme nad hodnotou 20 dolárov, tak proste tu netreba príliš veľmi riešiť nejaký ten long. Hej, a potom dávajte si bácha fakt, že na tej hodnote 20 300 e, je to dosť silná úroveň. Hej, vidno to aj na tej 5 minútovke, aké tu bolo krásne fake fejky, fejky. Čiže ja celkovo osobne, hej, skôr by som sa pozral na altco na nejaké príležitosti, na nejaký bounce. A napríklad, hej, Solana krásne, bola extrémne negatívna, našla si svoj Novel low, prakticky o 11. ešte som ju stihol dokonca shortnúť, keďže som dával post ráno, že bola krásne negatívna. Toto som síce nevstihol, hej, lebo som nemal čas vôbec, ale minimálne to, keď ste implementovali, čo som písal ráno v poste, hej, niekde som to tu napísal, tu bola Solana, tak viete využiť aj boliš momentum, aj bearish momentum, stačí to implementovať na ten správny e, daný koň. Čiže prerazenie, dve stovky otestovanie, dve stovky a následný push smerom hore. A už aj to prerazenie sa dalo využiť. Čiže e, toto vám všetko, e, alebo toto všetko viete nájsť napríklad takéto mini rady na, na Patreonie. Dobre, čiže poďme sa teda pozrieť ešte na jedného pána, ktorý určite ovplyvňuje celý tento daný market a tým je SAP 500 market. Čiže ako to zasiahlo SAP 500 market? E, som dosť prekvapený, že dolár proste dumpuje. Hej, čiže dolárový index prakticky strátil, otestoval si hodnotu 105,7 a následne teraz vyklásáva 104,2, čiže dolár slabne, čo je dosť veľké prekvapenie, lebo slabne takisto aj S&P 500 Market. A to nie je príliš veľmi taký, tak veľmi vo zvyku, že by sa to dialo a tu nám máme poslednú, normálna záchrana príde, o 6 hodín končí táto daná sviečka. Čiže ako náhle prepadneme cez túto danú e, líniu, potom tu máme už iba jedno záchranné koleso. Jedno záchranné koleso na e, akciový market a to je hodnota 200 viek. 3737 dolárov na SAP 500 market. Extrémna línia, ktorá musí byť proste udržaná, ak sa chceme baviť o tom, že nejaké hopium tu je. Lebo ako náhle praskne táto daná línia a ono je celkovo dosť otázne, že čo sa stane, keď náspäť sa vrátime do tohto daného, trojuhol, do tohto daného negatívneho trendu, keďže predchádzajú sa rezistencia, ktorá je teraz, alebo zatiaľ teda funkčná hodnota supportu, čo sa stane, keď bude zlomená. Či náhodou nestratia ľudia nádej a nevojdu náspäť do toho negatívneho sentimentu. Určite by to Fedu takto vyhovovalo. Fakt, že oni už sa musia starať na to, aby tá inflácia išla smerom dole, čiže je otázne, že či to budú chcieť zachraňovať alebo nie, ale mám taký pocit, že to všetko závisí od CPI a od toho, čo povie Fed, lebo nikdy ináč to nie je. Proste musíme si počkať na tých mantákov, čo oni tam vlastne povedia a následne môžeme byť e 3 týždne po vyhlásení, alebo zo dní, 10 dní možno, alebo 12 dní, môžeme byť nejako bullish alebo bearish jej, po vyhláseniach, podľa toho, že ako sa vyjadria. Ale určite nechcú, nechcú stratiť hodnotu 3865 dolárov na SAP 500 markete, toto je posledná spodná línia. 6 hodín na to, aby udržali túto danú hodnotu. Hej, má, fakt, že SAP 500 Market má 6 hodín na to, aby udržal túto danú hodnotu a nebude musieť byť negatívny, čo sa týka price akcie. Lebo na price akcii je to zatiaľ teda... nechcem povedať, že všetko OK, ale zatiaľ je to OK. Minimálne skrz toho, že ak, ak, keď sa pozriete na price akciu, low high, low high tu na ešte nie je vytvorený low, nižší než ten predchádzajúci. Čiže, vy, čiže, low, vyšší, ďalší low, high, vyšší než ten predchádzajúci. Čiže toto je celkovo dobrá správa. už to nebude dobrá správa, ako náhle prepadneme cez túto danú hodnotu rezistencie. Čiže určite dneska si to ešte všímajte, lebo ako náhle by sme zatvorili pod hodnotou 3868, môže to byť skvelá správa pre tých, čo šortujú. Zase ďalší týždeň uvidíme, lebo predsa, hej, ako náhle zatvoríme na tejto danej úrovni. Hej, takisto ako my e, pred dvoma týždňami mali sme bounce od tejto danej hodnoty. Hej. Čiže netreba tu proste v pondelok radšej čakať na otvorenie marketu, mala by byť zvyšená volatilita pondelok a útorok a uvidíme, že či teda udržia túto danú hodnotu alebo nie. A ako náhle v útorok proste prídu dáta, prídu správy a ono to začne dumpovať a prepadne cez tú danú hodnotu v útorok. V útorok už by to malo byť OK, keďže po väčšine to nebudú, e, nie sú fake-outy. Ináč indikátory akože celé zle celé zle, lebo sme už proste nižšie pod tými hodnotami na Stochastic RSI, ako to bolo predtým, čiže tu nás si už vytvárame takú tú trendovú formáciu smerom dole RSI, -ko, takisto nasmerované smerom dole, čiže Stochastic RSI, RSI -ko sú extrémne negatívne, výtyk nám naznačuje takisto vychladnutie a to ešte len na tejto danej sviečke, čo je celé zle, alebo teda pardon, na tejto sviečke, čiže ono vyzerá to tak, že je to krásne, ešte len v rozbehu AD, ADX, ADX je celé zle, ADX je extrémne katastrofálne negatívny. Medvede plné vyklesávanie, pardon, medvede plné nasmerovanie smerom hore, bíci plne vo vyklesávaní, bez nejakých známok spomenia a ešte aj ADX sa tu vyrovnáva a nasmerovala sa smerom hore. Zatiaľ teda, a ďalší týždeň to bude oveľa jasnejšie, ale weekly vyzerá katastrofálne. Fakt, že vyzerá veľmi, ale že veľmi zle. Na daily, na daily, takisto Berry JDX a takisto aj Stochastic RSI, RSI koplne vo vyklasávaní stratili hodnoty 200, -ky. toto je ich posledná záchranná línia, ako som hovoril, tých 3.9 až 3.868, ktoré bolo prakticky dneska otestované, rezistencia, ako náhle sa dneska nedostanú nad hodnotu 4000, po prípade 4047 dolárov, tak proste ostávajú negatívni na daily, na 12 dňovke rezistencie je presne táto vrchná hodnota, hej, 3.994, čiže tu na, keď nezatvorí dneska SAP 500 Market nad hodnotou 3991, proste beríš, ostávame beríš. Čiže zatiaľ teda uh, hej, vyťahnúť zo skrine uh, be, um, bull, bear market trenky a proste pripraviť sa na to, že môžeme mať nejaký ten väčší problémik v raji, hlavne čo sa týka bitcoinu. Uvidíme, že ako dopadne víkend. Určite dávajte si bach na trading, proste hej, skalb stále platí, že proste skalbie, zase môžete sa vrátiť na ten daný skalb, kedy budete brať tesné uh, profity. Hej. Čiže ta, toľko asi k tomu. Ešte spravím video ohľadom hľadom správ. E, nejdem dneska robiť livestream, chcem si oddychnúť, idem pozrieť Zaru na Šíravu, čiže hej, idem si užiť svoj víkend. Dobre, prajem vám zatiaľ pekný deň, budú ešte ďalšie videá a čaute.